Zdravím a vítam vás pri ďalšej súťaži na mojom kanáli. A dnes si zahráme o 3 hry, ktoré sú síce malé, ale o to populárnejšie práve kvôli YouTube. To prvou hrou je hra Geometry Dash. Čiže pokiaľ máte pevné nervy a pevnú klávesnicu, tak to je hra presne pre vás. To druhou hrou je hra Turmoil, kde sa vžívate do úlohy ropného magnáta. No a treťou hrou je hra Goat Simulator, kde sa vžívate do úlohy kozy. OK, takže ako sa zapojiť do súťaže? Je to úplne jednoduché. Stačí, keď pod toto video do komentára napíšete, dnes to nebude nejaká odpoveď na otázku, stačí, keď tam napíšete, že chcete súťažiť. A druhou podmienkou je like na môj facebookový fanpage, kde práve takto o týždeň v nedeľu, čiže 25. zverejním video s výsledkami, kto vyhral tieto hry. OK, takže myslím, že to bude všetko. Nezabudni dať odber na môj kanál, keď chceš ďalšie súťaže, takže majte sa ako chcete a čau.